Chcel by som sa pozrieť na pesničky, ktoré sme spievali na detských svätých omšiach. Počúvam také názory, že naše deti tu ohrozuje nejaká ideológia, chce sa dostať do škôl, indoktrinovať naše deti, čo je ako legitímna obava. Ja som sa chcel pozrieť, či tu už náhodou nemáme nejakú ideológiu, ktorá ako už stihla mať a má legálny prístup k deťom na školách a má vlastné školy cirkevné. Ukazovačky dneska, tak poďme si ukázať, hej. Boh ma ľubí takého, aký som. Skvelé. Mohol by si byť smutný a ja by som mohol byť smutný a tak by to nemalo byť. No tak neviem, no, že či akože mám mať takého, aký som, alebo že kto rozhoduje, hej, že či by som mal byť smutný alebo nesmutný, hej, že no, tu máme pesničku, dávaj pozor, malé oko, kam hľadíš, lebo Pán Božko sa pozerá, ty hriešnik jeden. Opovážiš pozrieť niekde, kde nemáš, kámo peklo. Takže dávaj pozor, ty 6-ročný chlapec, ktorý všetkému tomu rozumieš. Hej, že čo robíš, čo robíš a maj vlastne neustále pocit, že môžeš niečo spraviť zle. Že ako súkromie neexistuje. Keď Pán Ježiš bol maličký, nikdy nelenošil. No, my nevieme, čo ten Ježiš robil. Čiže to ako blbosť. Hej. Vyfabulované dačo, že táto forma cez vymýšľanie si nejakého vymysleného príbehu, hej, ktorý potom ako keby sa dáva za vzor, neviem, či je úplne fér. Mne najviac vadí, keď sa detský život nejak zhriešňuje, hej, že a deti spievajú, hej, nemusíš hriech svoj schovávať. No, bratku, neviem, hej, že prečo sa deťom robia výčitky, hej, že chod si kopať loptu v pohode, akože si decko, ja neviem, že či dieťa má počúvať od malého decka o tom, jaký je vlastne hriešne špinavé a počuť v 6 rokoch, že ja mám ako keby špinavé srdce, hej, zrazu som sa tu spavnul na svete a už mám ako keby čo blbé som, no hej. Zatiaľ si myslím, že taký slabší odvar. Povedzte mi, hej, že psychológovia alebo ľudia, ktorí sa rozumejú do nejakých týchto vecí, či do akej miery je toto ako v pohode, nie v pohode. Som do Pána zbláznený, no neviem, akože keď to hovorí niekto za dieťa a tu strácam hlas, no pre Ježiša oplatí sa viac. Takže úplne akože nemám rešpektovať moje kapacity, nič, musím proste ako decko a niekto povie, že som mimo, absolútne ako keby nehľadiť na to, že takto mi môže povedať, že bratku, že počúvaj, že oddychni si, že tak, keď ťa ten Ježiš tak miluje, asi nepotrebuješ si ublížiť, hej? Rozbiť si hlasivky. No absolútne, akože tu sa decko vzdáva nejakej spieva, že má ísť za svoje hranice.